Ročne zabije vo svete milióny ľudí, tých, ktorí s ňou zápasia, neustále pribúda. Dnes si pripomíname Svetový deň boja proti rakovine. Čísla hovoria jasne. U mužov na Slovensku dominuje rakovina hrubého čreva, prostaty a pľúc. U žien sú to ochorenia prsníka, čreva a maternice. Na Slovensku bolo pred rokom 2000 ročne zaznamenaných približne 12 000 onkologických pacientov. Dnes je toto číslo dvojnásobne vyššie. Súvisí to s tým, že populácia starne a čím je vyšší vek, tým je vyššie riziko nádorov vo všeobecnosti, keďže klesá vo vyššom veku imunita. Častokrát za týmito ochoreniami stoja genetické predpoklady, ale i nezdravý životný štýl ako stres, alkohol či fajčenie. Ste v číselnom rozpätí od 0 do 6, to znamená, že nefajčiar. Si myslím, že to je v ľuďoch, že nedbajú o svoje zdravie. Aj pri liečbe onkologických ochorení je zásadná včasná diagnostika. Kľúčom k nej sú pravidelné prehliadky. Často sa na ambulanciách stretávam s tým, že ľudia sa boja, nejdem na prevenciu, pretože čo mi zistia, čo sa potom stane. To je taká pštrosia politika. U žien je najväčším strašiakom ochorenie prsníka. Dôležité tu nie sú len prehliadky u lekára. Každá žena by si mala vedieť vyšetriť prsníky sama. Je to systematické vyšetrenie protiľahlou rukou po jednotlivých častiach prsníka a súčasťou musí byť vyšetrenie pazuchy, pretože v pazuche sa môže zobraziť alebo zachytiť zväčšené lymfatické uzliny už skôr, než je hmatný samotný nádor. Z Košíc Jozef Demeter, televízia Markíza.